Mám takú zaujímavú otázku. Ty máš vždycky zaujímavé otázky. No, to už tak býva, ale toto sa ma veľa ľudí pýta. A síce, že prečo si majú kupovať notebook, alebo teda prečo si majú kupovať nový operačný systém Windows 7, keď ten starý, väčšinou je to XP, Windows XP im funguje úplne spoľahlivo. A teraz sú takí, sa trochu boja, či prejsť na Windows 7, neprejsť, alebo v podstate, že... No tak takto. No tak poď. Windows XP je 10 rokov starý operačný systém, takže nemožno od neho očakávať tie najnovšie vlastnosti. Ale je spoľahlivý a funguje stále. A hlavne je dostatočne rýchly. Myslím si, že čo sa týka štartu napríklad operačného systému, tak je zo všetkých troch, ktoré si spomínala, teda XP, Vista a 7 asi najrýchlejší. Je to jednoducho tak. XPčko po inštalácii Service Pack 3, keď to znamená všetkých záplat, ako to Microsoft zvykne volať, je naozaj dobrý operačný systém, vyladený, odladený a rokmi preverený. Takže on beží, samozrejme. Otázka je, že ak si ho niekto chce kúpiť, takže kde by si ho kúpil, lebo Windows XP nie je v predaji. Až na niektoré špeciálne prípady, ako sú netbooky, kde ich jednoducho dostaneš spolu s týmto počítačom. Spolu s počítačom, jasne. Ale existujú tzv. Práva downgradeovania. Keď si kúpiš Vistu, tak istý čas bolo možné downgradeovať naspäť na XP. Na XP. Situácia sa zmenila po príchode Windows 7. Ja mám svoj notebook, aj dokonca s logom Windows 7. Jasné, takže fičíš na sedmičkách. Využil som Vianoce a prešiel som v dobe, keď chodí menej mailov. Jasné. A menej takže práce, tak som prešiel na Vistu. Rozumela som, že to bol asi trochu zdlhavejší proces. Ja to robím vždycky tak, že vymením nový disk a dám si a začnem od piky. Dá sa aj preinštalovať. Windows 7 existuje, alebo teda má takú vlastnosť, že vlastne môžeš preinštalovať a všetko ti ostane. Pravda je taká, že si prenesieš aj všetok ten bordel, čo máš na tom počítači. A najlepšie je začať z čistého disku. Jednak ten disk je nový, disk je mechanická vec, pokiaľ to není teda SSD. XP je odladený operačný systém, ktorý funguje a dobre funguje. Pokiaľ niekto používa staré aplikácie, tak je to celkom dobré riešenie. Pokiaľ sú to Stále ospevuješ dosť ten XP, takže stále ešte neviem, prečo prejsť na novú sedmičku. Áno. Pokiaľ používateľ používa nové aplikácie, ja neviem, Office 2007, najnovšiu verziu Photoshop, Corelu, iné aplikácie, tak sa mu oplatí prejsť na Windows Vista. Alebo Windows 7, teda dneska už oplatilo sa. Windows 7 je krajší grafický operačný systém. Veľkou výhodou voci XP je to, že sám si nájde, na 99% si sám nájde pri inštalácii ovládače a tie správne ovládače. Aha, čiže vlastne priamo keď si inštaluješ, tak je to jednoduchšie. Oveľa jednoduchšie. Priamo Microsoftom odporúčané ovládače. Jasne. To je dôležitá vlastnosť. To pri XP-čku neexistovalo. To bolo treba vyhľadávať. Windows 7 využíva naplno vlastnosti najmodernejšieho hardwareu. Existuje 64-bitovej verzii, ktorá naplno využíva 64-bitové procesory. Dokáže adresovať viacej pamäti, keď investuješ do rámky, tak dokáže využiť viacej tej operačnej pamäti, ktorá je v jeho vnútri. Krajšie vyzerá. A má v sebe zabudovanú indexovaciu vlastnosť, to znamená, keď niečo hľadáš, ľudia obyčajne hľadajú obrázky, texty, niečo, tak niečo takéto podobné na Windows XP neexistuje, čo sa týka vyhľadávania. V prípade Windows 7 naštartuješ tú základnú ponuku a začneš do spodného okna písať začiatočný názov súboru a ten systém ti ponúkne, čo všetko zadaným znakom vyhovuje. To je vynikajúca vlastnosť, ale samozrejme vyžaduje indexovanie. Potom z toho grafického rozhrania medzi XP a Windows Vista bol dramatický generačný rozdiel. To XP je také spartianské. Tá Vista je taká komótnejšia, taká jednoduchšia na použitia, elegantnejšia. Ľahšie sa tam pracuje s obrázkami, je tam prehliadač. Windows 7 je rýchlejšie ako je Windows Vista, to je bez debaty. Keď to tak rozumiem, tak v podstate Windows Vista je ako keby beta verzia sedmičky. Bol to medzikrok. Medzikrok. Ktorý bol asi uvoľnený trocha skorej, ako bolo treba. Lebo hlavne tie ranné verzie Windows Vista, keď si Vista urobila zlé meno, boli také, že boli dodané na trh v dobe, keď vývoj prasteným prebiehalo. A tí beta testári boli tí ľudia, ktorí si kúpili tento operačný systém. Takže v tej dobe sa to proste takto urobilo. Teraz Microsoft nenechal nič na náhodu.
urobil naozaj výrazné beta testovanie aj zo Slovenska, bolo viacero. Jeden z našich redaktorov bol beta tester Windows 7 a na trh prišiel vyzretý operačný systém, ktorý nemal pošramotené meno, ktorý prišiel ako nový a už bol oveľa vyzretejší, bol fajn. Mm-hmm. Má svoje ďalšie veci, napríklad v stavovej lište sú kumulované aplikácie, keď si otvoríš. Viem, ako ty pracuješ, máš pootvorené množstvo aplikácií. Keď máš otvorený napríklad 5 textových súborov vo Worde, tak nemáš dole na stavovej lište rozlezených 5 ikón, ale sú pekne kumulované do jednej. A keď na ňu prídeš, na túto aplikáciu, na túto ikonu, tak sa otvorí to tak ďalšia ponuka s tým, že vidíš, čo máš všetko otvorené. Čiže vlastne, zároveň, keď mám otvorené Word, Excel, Outlook a stále rozpísané ešte maily, tak stále tam sú v podstate na spodnej lište sú len 4 okienka, 4, kde 5, sa mi to vyroluje, aj keď mám 10 otvorených súborov. Presne tak. A je to veľmi dobré, lebo ako prebiehaš medzi tými ikonami, tak vtedy sa zobrazuje ten detailný pohľad na to, čo je pod nimi skryté. Mm-hmm. A navyše je to živé. Napríklad, keď sú to, keď máš otvorených 5 filmov, akože ich pozeráš, tak keď ideš na tú ikonu, napríklad teda toho prehliadača, tak vidíš premietanie v tých malých ikonách toho filmu, ako naozaj vyzerá. Ako naozaj beží. Zaujímavé. Takže fajn. Kreslenie, myslím, sa to volá po slovensky, ale v angličtine, ktorú ja poznám, je to paintbrush. Úplne prepracovaný. Mm-hmm. Microsoft používal v rade aplikácií to, čo vo Windows, pardon, v Office 2007, to znamená, máš pruch ikon celkom hore a pomocou toho ovládaš. Toto vidno, že to ľudia prijali a toto Microsoft do tých podporných aplikácií jednoznačne zabudoval. Zdá sa, že je to dobrá cesta. A výrobcovia hardveru už dnes vyrábajú ovládače, alebo vyvíjajú ovládače len pre tento operačný systém v prípade Windows. Aha, čiže vlastne môže sa stať, že si kúpim nejaký nový hardware, chcem zapojiť do počítača z XP a nebude sa to dať, pretože to nepodporuje XP. Presne tak. Fíha. Je možné spustiť tie úplne staré aplikácie, ktoré boli napísané len pre Windows XP. Existuje špeciálny mód, ktorý sa volá, myslím, že XP mód, áno, Windows XP mód vo Windows 7, ktorý naozaj emuluje, to znamená, že ten operačný systém sa tvári ako Vista. Na celú obrazovku sa zobrazí, že je XP a naozaj beží aplikácie, ktoré normálne vo Windows 7 alebo vo Windows Vista nebolo možné spustiť. Naše testy, my sme si robili také porovnávania medzi XP a 7, lebo to je hlavne otázka, lebo naozaj tú Vistu mnoho ľudí vynechávalo. Ukázali, že čo sa týka nových aplikácií, takých štandardných benchmarkov, takzvaných teda programy, ktoré hodnotia výkonnosť počítača, tak Windows 7 je lepšia voľba ako Windows XP. Odporúčanie všetkým, pokiaľ si kupujem nový notebook alebo nový počítač a chcem operačný systém Windows, lebo nie, nemusím mať len Windows ako operačný systém, tak jednoznačne 7. Určite nie. Áno. Nič iné momentálne by som neodporúčal, ak to má byť Windows. Skúsme zosumarizovať, prečo teda Windows 7 a nie XP, respektíve aké sú tie hlavné dôvody. Mm-hmm. Windows 7 určite vtedy, keď mám najnovší hardware, keď mám nový počítač, pretože Windows 7 podporuje najnovšie hardwareové vybavenie počítača. Určite vtedy, keď chcem využiť viacej pamäte a môžem do nej investovať. Určite preto, lebo má krajší kabát, operačné, teda užívateľské prostredie, ktoré je jednoduchšie. A obal predáva. Určite preto, že má vylepšené nové aplikácie, ktoré sa jednak jednoduchšie používajú a jednak sú úplne nové, ktoré predtým vôbec neboli. Určite preto, že mám možnosť používať aj úplne staré aplikácie, ktoré o Windows 7 nikdy nepočuli. Určite preto, keď používam multitasking a mám veľa aplikácií a chcem mať v tom operačnom systéme trocha poriadok, Windows 7 takéto niečo prinesie. Mm-hmm. Windows 7 momentálne je tá správna voľba, pokiaľ to má byť Windows. Mm-hmm. A určite preto, že Microsoft asi už nebude dlho poskytovať nejaké aktualizácie na operačný systém XP. Samozrejme, podpora je drahá, vyrábať aktualizácie je drahé a Microsoft už nebude investovať do starého systému. Super, okay. Ďakujem.